V čom to progresívne Slovensko vlastne vidí problém? No jednoducho v tom, že sa zrazu začalo verejne preberať to, ako je možné, že ich mimovládky zrazu čelia toľkej pozornosti, ktorú by určite oželeli. Že sa im stopli 100 000 z našich daní a že večná studňa zrazu vyschla. Čo znamená pre tých, čo väčšinou žili zo štátnych peňazí, hrozbu, že budú musieť pracovať ako obyčajní ľudia. Keď sa pozrieme na posledné mesiace, je jasné, o čo skutočne ide progresívnemu Slovensku. Položme si otázku, čo ako ho v prvom rade obhajuje. Zvoláva protesty a tlačovky, pretože nie, že by im v PSku záležalo napríklad na kultúre a aby bolo dobre občanom Slovenska. Skôr vehementne obraňujú tých, ktorí sú napojení na rôzne fondy a profitujú z peňazí, ktoré prúdia zo štátnej pokladnice. Napríklad ako nadácia detka Michala Šimečku a celej rodiny Šimečkovcov. Na objasnenie, ak mimovládna organizácia vykonáva verejnoprospešné činnosti, ako napríklad poskytovanie zdravotnej starostlivosti, sociálnej pomoci, vzdelávanie alebo ochranu životného prostredia, nemala by mať logický problém s tým, že verejnosť bude prípadne vedieť o jej financovaní zo zahraničia. Takže kde vidí v skutočnosti problém progresívne Slovensko? Väčšina členov PSK pochádza z prostredia a má silné napojenie na mimovládne organizácie, a teda tento zákon ohrozuje v prvom rade ich vlastné záujmy. Preto ten hluk, preto tie tlačovky a preto toľko plaču. Lebo odrazu všetko, čo sa im tolerovalo, tak sa už tolerovať nebude. Im nejde o žiadne vyššie dobro, im ide iba o ochranu svojich ľudí, ktorých majú okolo seba.